Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie TypeScript a Kodri. Venujem sa tu tréningu na úrovni nižší začiatočník. Som v kapitole objekty a v tejto kapitole ma čaká posledný level, kde máme určiť, či vývojár môže ľahko získať prácu. A tú prácu získa ľahko vtedy, keď má aspoň 1 rok komerčných skúseností, 1 rok praxe, alebo keď má správny postoj k svojmu vzdelávaniu, kladný postoj k svojmu vzdelávaniu. Takže tá funkcia vráti logickú hodnotu, buď pravdu alebo nepravdu. Tu vráti pravdu v tomto prípade kvôli tomu, že sú splnené obidve podmienky. Aj prax, aj správny postoj. Tu jednotka alebo pravda kvôli tomu, že síce nemá prax, ale má správny postoj. A tento ani nemá prax, ani nemá správny postoj. Takže false. To je jediný prípad, kde sa vlastne vráti false. Tak funguje logická funkcia, alebo ktorá dáva false iba vtedy, keď aj prvý operant je false, aj druhý operant. Takže najskôr ten objekt, musí to byť takáto vlastnosť, číselná vlastnosť. Číselné vlastnosti sú všetko, všade, ale dvojbodka je iba tu, aj tam aj čiarka, takže sme na konci. A tu máme ten operátor alebo.